lietať vlk, že? Ľudia, aj taká búrka, kokos, až 3 hodiny. Ja tu spím v obývačke, pretože mám izbu na poschodí a keď tam utierajú všade blesky, je to tam celkom strašidelné. Vždycky sa proste bojím spať na poschodí, keď utierajú blesky a tak. Ja sa pokúsim nejako zaspať, pretože je asi pol druhej. A zajtra vstávam, takže užite si tento vlog. Dobré ráno, ja som od 8 hore, potom som už nejako tak zaspala. Teraz je pol 9 a idem rýchlo si zacvičiť. Rozmýšľam, že si dám tento týždeň ten ťažší plán, takže uvidím, ako to zvládnem. To bolo asi najťažšie cvičenie, čo som kedy mala s Pamelou. To posledné video som už vôbec nehľadala, kokos, to som už dávala tam. To sa nezdalo, cviky na to brucho, to je fakt extrém. A ešte 3 videá po sebe. Ja som si dala k tomu ešte stretching. Dneska inak chcem ísť na Čremošné. A tam je taká hojdačka, pôjdeme aj do reštiky, čo tam novú otvorili, takže ja zoberiem za sebou. Píďte! You can't go to get you. You can't go to get you.
Práve je nejako 3 štvrte na 8, ja sa idem pripraviť, pretože ideme do Vojnic. Píšte. A ideme. Takže práve už ideme domov, no najprv pôjdeme do reštiky, lebo sú už 2 hodiny a ešte sme nejedli. Prešli sme 1 000 000 krokov. Thank you.
dúfam, že tento vlog sa vám páčil. Áno, zanechajte like, zdiaľte komentáre, odoberajte. Určite budú ešte vlogy z leta. Ja som preto cvičila a idem asi ukončiť tento vlog, idem ho rýchlo postrihať. Lebo už by asi nebolo nič také zaujímavé v tomto vlogu. Takže uvidíme sa pri ďalšom videu. Bye!